Máte na výber tisíce možností, ale iba jedna je absolútne jednoduchá, okamžite účinná a môžu ju všetci. Deti, starí, tehotné ženy, chorí, zdraví, vegáni či alergici. Všetci. Kedy? Kedykoľvek na vás príde moment slabosti. Mentálnej či fyzickej. Vylupnete, dáte do úst a nik si nič nevšimne. A vy fungujete opäť v pohode. V podstate okamžite. 8 liečivých bylín a melasa, žiaden cukor, sa postarajú o to, aby sa vaša nepohoda stala pohodou, kdekoľvek ste, čokoľvek robíte. Buďte unikátni, rovnako ako všetkých doteraz 18 druhov apelgov rapid draže, teda zdravých cukríkov z liečivých rastlín. Nekecajú o sebe. Sú funkčné a mimoriadne pracovité, teda účinné.